Život mi donesol jedno veľké ľudské ponaučenie. Zodpovednosť politikov je prehltávať. Jednou vetou povedať národu, že už ho nebudem brať do úst, je to, ešte raz opakujem, klamstvo. No nie, nikomu to nemá zapchať ústa. Ja to prehltávam. Ja si rád strážim svoje vzťahy. Mňa to do politiky dostalo, bez akýchkoľvek stratégií, marketingov. Meniť to nebudem a mal som čo robiť. Ja som to robil s najlepším vedomým svedomím. Každému poslancu a všetkým 150 poslancov. Všetky tie zahraničné návštevy tých súdruhov na poliak, opozície, koalície, predsedov vlád a predsedov všetkých parlamentov. Zajačika, Motáčika. Aj pre niekoho tých smiešných dvoch vojakov pri národných symboloch v vstupe. Ďakujem Bohu za tú životnú skúsenosť, že som mohol konkrétne, napríklad len v útorok od 3 veľvyslancov Rakúska, Malijskej republike, Grécka, lídrovi Smeru. Naozaj, keby ste ho videli, a poviem to exkluzívne dnes, takého dojatého, nechcem povedať so slzami, mať tú skúsenosť a najviac chutí. Ja to prehltávam. A je to moje umenie, ja iný nebudem.